Ani na chvíľu. Hej, už si tu? Počkej, stoj! No jasné, zase ty ujdeš. Nevyskač, nevyskač. Ale nie, Kde ideš, Edo? Do vesmíru? trochu si dáme nemecký nálet si dáme. Prečo so mnou? Otázka, akože. Nemečky, to je nemecký nálet. Dúfam, že nie je nemecký nálet so mnou, lebo momentálne sa nepoznám, že či si... Držíš sa? Držím sa, na kryle sa držím. No momentálne riťou sa držím iba tak, ale... Hej, zase? A vyskočíme. Toto, ako som tu prevracal monitor. Pokiaľ stráže, Edo. Že tam nikto není. Nie, ale nevadí. Jaj, nevidím. Aha, tam je! Ktoré nás To ostredili. som chcel zabiť Peťo. Stoj, Edo, stoj. Mám tu letadlo na spavne. Čo ne? A ten ďalší ide? Zažitok na celý život budeš mať, kamo. Bude lutovať. Ani mi odkýva špina, za to tam muselo čo spraviť. No tak máš oné jablko. Dá sa to, je nová. No potom keď vyskočíš, tak krič. A on vyskočil sám. Tak krič. Ja vedem. Čau Peťo. Ja som vyskočil tým. Peťo, kde si? Peťo, dobre, že si vyskočil. Prečo? Ťa zosrnete? Kúsok potom ma zabili. A dúfam, že aj robíš to, čo som ti hovoril. Majo, neklam, vyvenčíš sám seba. Však dobre, čakaj sa neseš. Majo, ty sa prezradil. A na čo to natáčaš? Na čo som Bandicam, na to. Aby sme divákom ukázali, na Bandicam nahrávame, áno. Dúfam. Áno, diváci, je to na Bandicam. Majo, práve som obsadil váš základný spawn, takže nevadí. Ja sa nevedel, že si zlý. Je pekná, pohode. Tak... Majo, ty nevieš ani s tankom jazdí, tak ticho. A je to na zemi. Ty si stále vo vzduchu, Majo? Ja neviem, lietať. Nie, vo vzduchu som ho zabil. Aha. Ten debil. On mi obsadil tank. Jak je to možné, že mi obsadil tank? Ja nesem. Nie, nechod za mnou. Nechod za mnou. To si ty? Že aj ten druhý po mne strelal buzerancu. Lebo si teplý. Sa nezvládol riadne, jeden si vrete. Edo, kde si pri tom spavne? No základnom. Vo vzduchu, na sani. A nie. Kde sa pristane? Si na spavne máte? Na tom ich, základnom. Majo, ty vo vzduchu, ty koľko stojí, rado sa pozerať. Peťo, kde si na spavne? Hej, tam úplne tam vzadu, čo majú Nemci, majú spawn. Ten posledný, vieš, za tým mostom. Ten zhruba, nemá nejaký ty vole ten spawn. Tam som presne, pristaň. Nemáš asi kde pristať, čo? Na mori pristaň, ja tam pôjdem. Voda po mne zela. No, tank. Nie, pritankuje. No, už na to. Vypadá, jak mi si plackaj. Niektoré cez zem na chvíľu placáš. Majo, ty si stále na to? Aj som si myslel, že už. Je.